Je tu ďalší čas série Anglicky s Jetim. V dnešnej lekcii budeme spoznávať priateľov na večierku. Hi. Ahoj. Hi Martin. Ahoj Martin. Hi Martin. Ahoj Martin. Thanks. Ďakujem. Thick. Thick. Tučný. Thick. Ďakujem. Thanks. I am good. And how are you? Mám sa dobre. A vy? Ja sa mám dobre. A ako sa máte vy? I'm here. Som tu. Hi, I'm Tom. Ahoj. Ja som Tom. He is my friend. Je môjim priateľom. Kamarát. Friend. I am good. And you? Mám sa dobre. A ty? I'm a student. And you? Ja som študent. Študentka. A ty? Alice is my old friend. Alica je moja stará kamarátka. This is my friend Linda. Toto je... This is... Moja priateľka. My friend Linda. Linda. I'm Linda. And you? Ja som Linda. Ty? This is my friend from Germany. Toto this je is môj priateľ. My friend z Nemecka. From Germany. Je to môj kamarát. He is my friend. Ďakujem, Alica. Thanks, Alice. Perfektne.